ma ranilo do oka, a celu hlavu mám čerepinami. Všetko čerepinami mám všetko. A tak tie čerepiny stále mám ešte v hlave a oko na jedno nevidím. Bobuľa, narodený 26.4.29 a mám 90 rokov, áno. Narodil som sa v Ilanove. Takých 16 rokov. 16 rokov, keď vojna bola a tedy ma ranilo. Ma ranilo do oka a celú hlavu mám čerepinami. Všetko čerepinami mám všetko. A tak tie čerepiny stále mám ešte v hlave. A oko na jedno nevidím. Hej, no, na začiatok vojny si pamätám tak, že sme boli, no, keď začali strieľať na Ilanovo, tak sme museli prejsť, lebo nám dom zhorel všetko. Nám zhorelo všetko, ten dom, ktorý sme boli, lebo to bola drevenica. A potom sme sa uchýlili k starostovi, do Mikulášov, tam v tom, tam padla mína a tá starostka, a vtedy nás zranilo i môjho brata, zabilo aj mnohých tam poranilo takto. No a vtedy aj mňa ranilo. Sanitka ma odviezla do nemocnice. Tam najpred ma odviezli ako na chirurgiu, ale keď videli, že na oko je ranené, tak ma potom dali na očné a tam som prežil aj frontu, dokým neskončila. Po fronte bolo tak, že nebolo ako vozov, lebo vlaky, trať bola rozbúraná, vlaky nechodili, a tak ale nás prepustili do Žiliny s jedným, on bol starší človek, ten so mnou išiel, a tak sme potom išli pešky do Žiliny, až sme, no, prišli sme do Ružomberka, ale tam sa mu pridaral voz, ktorý mal len kolesa a lvorč, a na ten lvorč si sadnul a mňa už potom nechali tam. Ale potom sa mi stalo to, že som ostal sám, a tak som išiel cestou a do prvej dediny, a tam boli
auta vojaci, ktorí práve nasadali na auta a tam som sa ho pýtal toho veliteľa, lebo už boli všetko nasadnutí vojaci, len on bol vonka. A tak som sa ho pýtal, aj ten drzo na mňa vyšiel, že čo chcem, že ma neberie. A odsotil ma, mne prišlo tak veľmi ľúto, že som plakal celou tou dedinou. A čo sa mi stalo? Tam v poslednom dome, hádam, toho vyšla jedna ženička a proti mne je, čo mi je, čo mi je. A tá ma potom zobrala domov, lebo práve čakala muža, bol v robote a z roboty mal prísť na obed. A takže mali navarené, a ona potom odišla z domu a prišla, že našla si mi povoz do Mikuláša. A tak ma nasadli do auta, nie do voza, do štiaka, a tam ma potom, ale on nešiel len do Mikuláša, on išiel ďalej. Mikuláši ma nechal tam, veľmi ťažko som išiel, pretože nohy ma boleli, nohy som mal popuchnuté a som prišiel potom pešky do Ilanova. Pred Ilanovom vyšiel mi brat naproti, ale ja už potom týždeň som nemohol na moje nohy, lebo tak som mal ich popuchnuté, že som nemohol stať, tak som musel asi týždeň alebo aj viacej ležať, dokým mi to tak akosi neprešlo. No a tak tá fronta mi prešla takýmto spôsobom. Súrodenci ostali však v Ilanove, to som o nich nič nevedel, čo ako oni, a oni pravdepodobne, ako počúvam, že oni museli z domu odísť ako z Ilanova inde a tak po fronte, lebo tam stráva medzi Porubou a Ilanovou stála fronta. A tá fronta to bola také, že stále sa presunovala, raz prišli tí a raz prišli tí, lebo toto bolo, tieto polia, to boli sami zákop a vojaci nemeckí mali pozorovateľňu tam na jednom vršku, tak všetko videli, čo sa robí. A tak sa mi stalo, že som vyšiel pred dom ešte, keď bola vojna, a videl som drôty a chcel som ich preseknúť, ale som dostal taký strach, že ma môžu všetko všetky vystrieľať. A tak som potom to nechal tak. Otec bol cez frontu, nie v Ilanove. Oni prešli cez hory do závažnej poruby a tam len mama a mama bola so mnou a deti, čo boli, lebo aj brat odišiel. Takže to bolo také, lebo bolo tak, že Nemci chceli brať tých do vojska, hej, takých chlapov.
a ktorí boli Vilanové. A pretože keď neboli Vilanové, tak to nemohli brať, tak oni prešli do závažnej poruby a oni tam boli ako brat aj tento, aj otec. Ale mama bola so mnou celú tú dobu. Neboli skrytí v takej pivnici, pivničnej miestnosti. Tam varili tieto, to bolo taká úzká kuchyňa, by som povedal, úzká kuchyňa. A tam i sme spávali, i tam sme boli, cez frontu. Potom po fronte nás museli sme odísť a po fronte sme potom prešli do jedného, tam bola škola a učiteľský byt a do toho učiteľského bytu, dokým sme si nepostavili. A keď sme si postavili nový dom, tak potom sme sa proste nastavovali do toho nového domu. S nemeckými vojakmi som sa stretnul, keď som ešte bol v Milanove, lebo my sme mali taký jednoizbový dom a tam sa nasťahoval jeden Nemec. Ale ten bol tak charakterný, že chceli aj druhý sa nasťahovať, ale on to nedovolil. On bol ako veliteľom a nám ukazoval deti, že on má deti a takto. A mu bolo veľmi ľúto, keď si pamätám, keď nám to ukazoval tie fotky. No, na vojnu. Vojna je nie dobrá. A celé tieto skupenstva, ktoré sa robia aj takto medzi ľuďmi, lebo aj medzi ľuďmi pochádza medzi všelijaké svary, vojny. A tak neuznávam to dobre, že je to dobré. Lebo ja mám v srdci to, že láska premáha všetko zlo. Potom som uveril pána Ježiša od tých čias, môj život je celkom iný. Celkom iný. To bolo takto. Ja som bol ako veriaci človek a mali sme, však chodil som do shromaždenia a tam som sa poznal, lebo ona mala priateľku jednu, ktorá mala tuto k Mikuláši, ktorá mala týchto k rodinu. Hej, Marienka mala tu na rodinu. Hej. A táto Marienka sa mi aj páčila, jej som jej prejavil, ale ona hovorí, nie, je nie. Ale a s ňou som sa stretnul tak, by ste sa podivili na kopcach, na balanci. Na Baranci, Na tak balanci. vysoko. A to tak,
že oni prišli ako na výlet. Ona prišla semka do Mikuláša ako na výlet, hej, lebo sa poznala s tou Marienkou, čo mali tu na túto rodinu. Hej. No a s tou potom odišli na Baranec i ona išla na Baranec. No a ja som bol zamestnaný, ale to už som nebol šustom. To som bol skladníkom. A vtedy najprv bolo tak, že ja nejdem, lebo ma volali, že by som išiel. Ale ja som bol zamestnaný, tak ja som nemal vybavené v robote, tak som nemohol ísť, tak som išiel do tohto a potom som si rozmyslel, že predsa by bolo dobre ísť na ten Baranec, hej. Ale oni išli dopredu, predo mnou, a ja ešte potom. Ale ako? Som si najal taxík a odvezli ma do Žiarskej doliny a taxíkom. A tak potom som išiel za nimi, za nimi som išiel po tom hore. Ale čo sa mi stalo? Mne som zakopnul do koreňa a podošva mi odpadla. Odpadla celá takto. Celá to banka podošva mi odpadla. A tak som išiel hore, aj tak. A keď som prišiel, ona vidí, že mám túto, tak mi dala šatku. Hej, a uviazal, hej, no, a potom čo? No, ale nebolo nič, všetko bolo v poriadku, ale čo? Však ja hovorím si, no, ale nemôžem nechať, aby mi dala šatku a nevrátil by som jej, tak som jej kúpil šatku a túto šatku som jej poslal. A tak ako bolo tak, že som sa s ňou zoznámil, som potom prišiel aj za ňou pár razy. Ona potom prišla do tohto, ale čo? Ona prišla do Ilanova. Hej. A tedy autobusy nechodili, to sme išli peši. Zo stanice. Hej. A urobil som ešte takú hlúposť, že mame som išiel povedať, že ale neprišla. A oni neverili mi. Vybehli vonka, lebo som mu nechal pred dverami vonka. Tak potom prišla k nám, no a už potom sme si povedali, že sa zoberieme a tak dve. Doposiel som jej bremenom. Koľko rokov ešte spolu? No, ale to by sme mali vedieť. Ale to bolo ako si... Na rok bude. Čo? V máji na rok bude 60. Ebe to. 60. Ja si to ti... Ja to píšem aj tu na... Ale moja pamäť už vynecháva. To už mám hocikedy problémy. Takže to mi je ťažko. No ale čo som získal, to som získal viacej, ako ona získala so mnou. Lebo ona všetko robí
A jazyč. Lebo už tieto moje nemoci sú také. Deň, ráno, keď sa stanem, ráno, keď idem z postele, v prvom rade musím čakať na moju ženu. Na moju ženu, aby ma odokryla, lebo i ona ma odokrýva a potom mi uvezuje nohy. Namastí mi masťami všelijakými a obviaže mi nohy, hej, a tak potom, keď som už tak hotový, tak už potom staneme a ona pripraví raňajky a potom nie je to dňa, aby sme si neprečítali. A ráno si urobíme pobožnosť takú, že si prečítame do slova Božieho jednu kapitolu a nie tak, že by sme ho si vyberali, ale postupne. A tak čítame Bibliu tak postupne, že už som niekoľko rokov, čo som prečítal, to hádam už do 10 razy som prečítal túto Bibliu. A takto si čítame Bibliu a modlíme sa a spievame. Potom dve pesnie máme spevník, spevníka spievame, hej, a to každé ráno a potom každý večer, keď ideme spať. Nie k celkom, keď ideme spať, ale tak okolo po 7. Okolo, tak dáko, hej. Nakedy je to 7, nakedy je to tak, nakedy. A to robíme tak, že keď máme večeru, najprv si prečítame a tak potom, a potom večeriame. No. To je to, takýto život máme. Ale čo? Mám však ešte dceru a táto dcera však je nie so mnou teraz, ale každý deň príde a urobí nám nákup a donesie. A čo? Ona mi má krmi zase inými týmito tajničkami. Tajničky vyplňujeme, najprv vyplním to, čo sa dá ja, a už potom doplní ona so mnou tieto tajničky. Takto žijeme. No. Hej, takto žijeme. Svietli do ohne svieti, odenia redko nava, svet učeníkom Kristovi, len krátky život popriava. Svet učeníkom Kristovým, len krátky život popriava.
priava. No čo je z krásnej krajiny, keď mieti zeleskonáva, a čo života dlhého, keď nečinnosť ním zavláda, a čo života